Predtým ako začneme toto video, ti chcem dať také varovanie, že hej, mám vyše 25 000 sledovateľov na Instagrame, okolo 30 000 na TikToku, vyše tisícky tu na YouTube, tu ani nie som až taký aktívny, ale chcem ti povedať jednu vec, že mne sledovatelia skoro nijak nepomohli. Mne nepomohlo to číslo, mne vždycky pomohli konkrétni ľudia, čo tým chcem povedať. Ja som mal okolo 40 000 sledovateľov na Instagrame, avšak pridával som mega všeobecné príspevky, ktoré boli pre všetkých a moje predaje boli takéto skoro, že úplne minimálne. Avšak ja som si potom povedal fuck it, nechcem to číslo, chcem radšej predaje, chcem radšej ľudí, ktorých zaujíma to, čo mňa, lebo som cítil, ako keby som sa brzdil, že keď som chcel niečo povedať, tak som nemohol, lebo čo keď sa to tým ľuďom nebude páčiť a zrušia follow. Potom som to urobil, padli mi sledovatelia, píšu mi oveľa lepší ľudia, spoznal som desiatky ľudí, ktorých by som vtedy nespoznal, ktorí ma potom začali sledovať a povedali mi, že hej Dominik, aj mi na teba vyskočilo video, ale vtedy nič mi to, akože nijak mi to nepomáhalo. Teraz sledujú môj profil, lebo im dávam konkrétne tipy, dajme tomu pre tvorcov. A tvorcov nie je 40 000, preto moje číslo išlo dole. Ale ty si klikol na toto video, lebo chceš vedieť, ako získať sledovateľov. A ja ti to ukážem, to čo som slúbil, doručím. Takže v prvom rade, tu si ty začneš. Sledovateľov získame nie pomocou storiek, ale pomocou príspevkov, hej? Keď sa bavíme o Instagrame napríklad. No, takže, dajme príklad platforma Instagram. Chceme získať sledovateľov. Plusko. Čo urobíme? Začneme pridávať príspevky, to je prvá vec, hej? Reálne platí, že čím viacej, tým lepšie. Boli dni, keď som pridával 3 príspevky denne. Vždycky som to bral tak, že ber to ako nejaké tikety v lotérii. To znamená, čím viac tiketov, tým väčšia šanca vyhrať jackpot. A to je ten viral. A keď vyhráš viral, to znamená, keď tvoje video zvirálne, tak ti prinesie veľa sledovateľov. Preto pridávaj príspevky, hej? Začneš pridávať príspevky. Bum, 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 bum. Pridávaš ďalší príspevok, ďalší. Príspevky budú čo najviac všeobecné. Nemôže sa sústrediť konkrétne na to, ako si umývať zuby, lebo málo ľudí zaujíma to, ako si umývať zuby. Musí sa sústrediť na všeobecné témy, to znamená, keď si fitness tréner, sústredí sa na najviac všeobecné. Napadne mi teraz, ako schudnúť, hej, to je najvšeobecnejšia téma. Robíš videa na to. Takým spôsobom získaš tých sledovateľov, hej, budeš pridávať príspevky, bude získavať sledovateľov, ale možno už pridáva, že nemá sledovateľov. Vtedy musíš pridávať ďalej, hej, v prvom rade, a v druhom rade testovať. To znamená, keď jeden z týchto príspevkov sa ti darí viacej, poctivo domáca úloha, pozri si ho 10 krát a povedz si, prečo sa mu darilo viacej ako tým zvyšným. Ďalšia vec, v momente by si mohol, keď ti niečo napadá približne tomu, pridávať ďalšie príspevky približne tomuto príspevku. Lebo keď tomuto sa darilo, je veľká šanca, že sa bude dariť aj týmto. Viackrát som spravil skoro totožný príspevok, trošku som vymenil vety, a zvirálnilo to, prinieslo mi to sledovateľov. Takže to je ďalšia vec. Čo som ešte chcel povedať? Aha, že keď pridávaš, dajme tomu na Instagram, tak mne sa osvedčilo aj to, že keď pridávaš videá, tak pridaj ich aj na TikTok s tým, že z TikToku odkazuj ľudí na Instagram, lebo na Instagrame si viacej vybuduješ dôveru s tými ľuďmi ako na TikToku. Preto tvoje videá bez úprav pridaj aj na TikTok s tým, že prídu z TikToku na tvoj Instagram. Fakt, často sa mi to stáva, že mi niekto napíše, videl som ťa na TikToku, alebo chlapec ma vonku stretne a povie mi, ty si ten TikToker? A ja iba, áno. Takže tak. Takže, ty teda budeš pridávať videá, ktoré sú určené pre čo najviac ľudí, hej, pre čo najväčšie publikum. Ktorému sa bude dariť, budeš pridávať viacej. Keď nevieš, to je inak dosť dôležité, že o čom pridávate videá, no tak môj tip je, keď niečo bolo na sociálnej sieti virálne, dáme tomu korunku,
no tak je dosť možné, že bude to virálne zase a preto ti odporúčam, choď, pozri zahraničné profily v tvojej téme a vezmi od nich virálne videá, urob ich po svojom. Keď si povieš, čo? To ja nechcem kradnúť iným príspevky. Volá sa to kradne ako umelec. V našej komunite to tak voláme. Robí to každý. 99% tvorcov, ktorých sleduješ. Fakt, nechcem menovať, ale vedel by som ti vymenovať niekoľko tvorcov, ktorí tento príspevok vezmu, upravia ho podľa seba, dajú ho vonku. Tento príspevok vezmu, upravia ho podľa seba, dajú ho vonku. Je to zle? Nemyslím si. Vysvetlím ti prečo. Tento typek má zlatý nugget, hej? Že wow, ty koksov, sa blíšti nugget. A tento zlatý nugget by pomohol týmto ľuďom, hej? Ale dajme tomu, že títo ľudia nevedia po anglicky. Koľko ľudí v tvojom okolí nevie po anglicky? V mojom fakt veľa, hej? Fakt veľa ľudí nevie po anglicky. Už len týmto. Keď ty vezmeš ten nugget, že kamo, vezmem si ho, vylepším ho, urobím ho po svojom a doniesiem ho svojim ľuďom, tak čo si myslíš, že títo ľudia budú? Že oni budú, nie, ty si to ukradol si to, alebo budú šťastní, že to, čo si mi dal, to, čo je za tip, to, čo je za radu, parádne videá, parádny obsah. Ja ti poviem pravdu, aj keď vidím niekoho, že to video som už niekde videl, vždycky to ocením, keď to urobí nejaký tvorca na Slovensku alebo Česku. Lebo aj viacej tomu porozumiem. Opakovanie je matka múdrosti a tak ďalej. Takže vezmi nugety od zahraničných tvorcov v tvojej téme, ktoré sú virálne, ktoré majú čísla, to znamená, zapne si Instagram, tu máš také, klikne si na kolónku Reels, tu máš videjka, tu ti naskočia videjka a ty si pozrieš, že ktoré videá majú výrazne väčšie číslo, pozrieš si na to video, vezmeš scenár tohto videa, opíše si ho tu, poupraví si ho podľa seba, postaví sa pred kameru a natočíš, pridáš to video na svoju sieť. A to máš vlastne do databázy týchto videí, čo som ti povedal. Že ty musíš pridávať videá čo najviac, ber to ako tikety. No a cez tieto príspevky získa sledovateľov, ľudia si ťa nájdú. Takže také hlavné je, že ber virálny obsah, dávaj ho svojim ľuďom. Ten virálny obsah ti zaručí to, že pravdepodobne bude ten obsah zase mať viacej videí ako to, viacej videní ako to, keby si ty mal prichádzať stále na nové nápady na príspevky a hlavne na začiatku ty nevieš, že čo funguje na tej sociálnej sieti. Ja už napríklad tým, že som strašne veľa príspevkov takto otestoval, tak ja reálne viem, aj dávnejšie som pridal storku a som povedal divákom, že idem si dať výzvu, idem spraviť virálne video. Doslova. Mám jeden príbeh od Eminema, tak som ten príbeh spísal, natočil a to video malo cez 100 000 na Instagrame, fakt, že za pár dní. A vtedy som si povedal, hej, viem to, ale tento video mi nič z dlhodobého hľadiska, kebyže pridávam veľa takých videí, tak mi to maximálne privedie čo? Lajky, videnia od všetkých. Ja to nepotrebujem, mne stačí tých pár tvorcov, pár tisíc tvorcov, ktorým aj reálne viem pomôcť. Takže dúfam, že sa ti toto video páčilo, dúfam, že ti to pomôže získať alebo zmeniť pohľad na followerov. Môžeš mi napísať do komentárov niečo, nikto mi tu nepíše, lebo, jak hovorím, veľmi málo ľudí ma to sleduje. Vidíme sa pri ďalšom videu, čau.